Celá konferencia bude prebiehať v slovenskom, nemeckom a anglickom jazyku s tlmočením. Meine sehr geehrten Damen und Herren, ich darf Sie im Namen der Konrad-Adenauer-Stiftung sehr herzlich zur heutigen Konferenz Soziale Marktwirtschaft in Europa und in der Slowakischen Republik begrüßen. Es ist mir eine Freude, dass die Parteivorsitzenden der drei EVP-Mitgliedsparteien SDKU, KDH und SMK, Mikuláš Dzurinda, Jan Figl, Pál Čáky, sowie weitere sehr hochrangige Politiker der genannten Parteien gekommen sind. Je dobré, keď politická rodina má jasnú víziu a jednak ma veľmi silno oslovilo, že s touto témou prichádzame v akurátnom čase. Otázkou je, aké skutočne dobré, správne, perspektívne opatrenia prijať, aby sme sa z tej krízy vyhrábali čo najskôr. Vlastne súhlasím so všetkým, čo povedal pán kolega Dzurinda z hľadiska Slovenskej republiky. Chcem ale aj silne zdôrazniť, že o tejto téme nemáme hovoriť podľa môjho názoru len z toho dôvodu, že teraz sme v vynútenej situácii pred voľbami a stredopravé strany majú hľadať spoločne pred týmto zápasom, dosť zaujímavým a dôležitým zápasom, ktorý nás čaká v blízkej budúcnosti, riešenie len pre Slovenskú republiku. Ja si myslím, že táto výzva má európsku, svetovú a historickú dimenziu. A ja si myslím, že teraz, na začiatku 21. storočia, sme v historicky vynútenej situácii, že na túto rovnováhu, novú rovnováhu v komplexe ekonomicky-sociálnych otázok máme hľadať asi nové odpovede. Takže som presvedčený o tom, milí priatelia, dámy a páni, že Slovensko a slovenská stredná pravica, naše tri strany, majú čo ponúknuť do tohto dialógu, majú čo ponúknuť aj v týchto nadchádzajúcich týždňoch a mesiacoch našim občanom a myslím si, že je tu výzva a je tu možno historická nutnosť, aby sme sa zapojili do tohto dialógu aj na európskej úrovni. Téma dnešnej konferencie je osvedčená, je známa, patrí k základným dedičstvám osobitne povojnovej kresťanskej demokracie. Takými troma okruhami sa človek môže stotožniť a ísť do tém, ktoré sú viac technické, legislatívne, finančné, ekonomické. Moderný štát je sociálny štát a má tri základné funkcie. Len nám ich všetkým zopakujem. Tá prvá, naozaj prerozdeliť príjem tam, kde zlyháva poistenie proti individuálnym rizikám. Druhá funkcia, regulovať vedľajšie účinky trhu. Ako najmä a napríklad životné prostredie. Samozrejme nie formou biznisu s emisiami. A tretia funkcia, regulovať monopoly. Tu sú zásahy štátu nevyhnutné. Teda dnes otázka neznie, či zásahy štátu, ale ako a kedy. Že jedna vec je o sociálnej orientácii hovoriť, zdôrazňovať hlboké sociálne cítenie a druhá vec je tieto princípy skutočne presadzovať. Či sa to týka aj Slovenska, myslím si, že sme si to uvedomili všetci, stačí, ak sa pozrieme na súčasné štvorročné vládne obdobie. Nehovorili sme predtým s kolegami, ktorí boli moji predrečníci, ale zrejme sa v mnohých veciach budeme opakovať, pretože nemôžeme si poprieť. Máme spoločný náhľad na rôzne veci a asi si dovolím kritikovať spoločné myslenie. A v tejto spoločnosti snáď môžem povedať, že ja sa tomu teším. Spoločné ciele obsiahnuté v citovanom dokumente, o ktorom som hovorila, ako napríklad zvýšenie úrovne zamestnanosti, sociálnej súdržnosti, flexibility pracovného trhu, redukcia nadbytočných legislatívnych a byrokratických prekážok, podpora malých a stredných podnikateľov a mohla by som tomto pokračovať,
boli pre stranu Maďarskej koalície vždy blízke a tak to bude aj naďalej. A to nielen verbálne, ale aj prostredníctvom našich konkrétnych činov, či sú to legislatívne návrhy alebo programové ciele. Sociálne trhové hospodárstvo je ideovým rámcom pravicových strán kresťansko-sociálneho a strán kresťansko-demokratického smerovania. A preto vám pripomeniem, že táto zásada je aj kostrou vlastne nášho programu, strategického programu strany Maďarskej koalície. Naším heslom je dvojica nerozlučných princípov, hospodársky rast a sociálne istoty. Východiska riešenia z týchto krízových období musíme nájsť všetci spoločne. Nie ignoranciou niektorých skupín spoločnosti, najmä tých, ktorí tvoria hodnoty v statke. V strane Maďarskej koalície, Magyar koalíciu partia si myslíme, že udržateľná rovnováha a hospodársky rast sú ciele s rovnakou prioritou, ciele, ktoré sa navzájom doplňajú. Pod rovnováhou rozumieme také ekonomické opatrenia v konkrétnom čase a priestore, ktoré nevytesňujú na okraj spoločnosti ani jednu sociálnu skupinu, či už ide o produktívne skupiny alebo skupiny odkázané na pomoc spoločnosti v rámci sociálnej politiky podľa princípu solidarity. Pričom udržateľnú rovnováhu môžeme dosiahnuť takou hospodárskou politikou, ktorá uvažuje dlhodobo, má svoju víziu, naraz je orientovaná na udržanie rovnováhy, ale aj hospodárskeho rastu. Hospodárska politika predsa nemôže viesť k prehlbovaniu rozdeľovania nerovností spoločnosti, nemôže produkovať sociálne skupiny odkázané alebo odsunuté na okraj spoločnosti.